zaujímavo. Dostali ste niekedy za niečo pokutu? No, dostal. Za čo napríklad? Za rýchlosť, hlavne. Za rýchlosť, hej. Opakovalo sa to viackrát ako raz? No nie, ja som sa poučil a už nie. Dostávam pozor. A za nič iné ako za šoferovanie napríklad ste nedostali pokutu? Á, tak... Také maličkosti možno, že hej, ale to už aj neviem aké. No, hej, za... Keď som bol malý, tak som v meste strelil petardu, tak som dostal pokutu. A to je asi tak všetko. Dostala si niekedy za niečo pokutu ty alebo tvoji rodičia? Nie. Ani napríklad za šoferovanie, nevieš o tom? Nie, rodičia si dávajú veľký pozor. Dostali ste niekedy za niečo pokutu? Neviem. Neviem, možno, že aj mal, ale ak tak, nič také. Čiže nespomínate si? Nie. A niekto z vašich blízkych napríklad za šoferovanie, alebo za omeškanie platby, alebo podobne? A tak to určite. To určite. To určite. Čiže zabúdajú často? To nie. Ale tak viete, tak vždy niekto zabudne niečo. To je, to sa nedá bez toho. Sme neomylní. Dostali ste niekedy za niečo pokutu? No, na ceste najskôr. Dopravnú. Nejaký priestupok. Aj bol nejaký konkrétny ten priestupok? Nie, to je taká maličkosť, ale... Ale už chceli na tom proces, musel som zaplatiť. Bola tá pokuta vysoká? Nie, nie, to ešte bolo v korunách, to som bol začiatočník, bola kedy pred 50 rokmi. Dostali ste niekedy v živote pokutu? Nie, nemám vodičky, tak som nemala za čo. Ale nemusí to byť napríklad pokuta len za auto, ale aj za niečo iné, neviem, za omeškanie splátok alebo podobne, neviem. No, tak toho bolo v živote dosť, keď sme podnikali s manželom nebohým, takže každý sa dostane, myslím, že do tej situácii, kto podniká. Tam sú nejaké, ale dá sa to všetko vybaviť. Dostali ste niekedy už za niečo pokutu? Ja konkrétne nie. Musím sa pochváliť, že nie. Za nič, ako za šoferovanie, alebo za nejaké omeškanie? Nie, nie, za nič. Chvála Pánu Bohu, že nie. Aj poznáte niekoho, kto dostal pokutu? Napríklad aj viackrát? No, môj syn dostal, to sa musím pochváliť. Že môj syn dostal, akurát išiel odo mňa domov a tuto na zakrúte stáli policajti, tak nestihol si zapnúť pás, tak dostal pokutu. Tak už teraz si dáva pozor. Dostali ste už niekedy za niečo pokutu? Určite. Za čo napríklad? Na trabante za rýchlu jazdu. A bola tá pokuta vysoká? Nie, 30 korún. Symbolicky. A dostali ste pokutu aj za niečo iné? Nie. Čiže len za to šoferovanie, za nič iné? Nič iné. Dostali ste niekedy za niečo pokutu? Nie. Za nič, ani napríklad omeškanie splátky alebo nie, podobne? Nie. Nech sa páči. Nie, nedostala. Ani niekto z vašich blízkych? No tak, syn dostal, že zle parkoval, ale to som zaplatila. Ja tak nemuselo ho to trápiť. Dostala si niekedy za niečo ty alebo tvoji rodičia pokutu, napríklad za šoferovanie? Možno za rýchlosť rodičia. A dostávajú ju často, alebo je to nielen niekedy? Zriedka. A dostali pokutu aj za niečo iné? Nie, neviem o tom. A ty si už dostala niekedy pokutu? Nie. Pokutu, áno. Za čo? Za nedodržanie rýchlosti. Bola tá pokuta vysoká? Nie. Čiže boli zhovievaví páni policajti? Áno, vždy sú zhovievaví. Dostali si pokutu aj za niečo iné, ako za šoferovanie napríklad? Nie. Ani niekto z vašich blízkych? Nie.